som veľmi rád, že vás môžem po dlhšej dobe privítať pri sledovaní môjho videa. Tento raz sa vydáme po stopách bažantov. Ako som už minule spomínal v nejakom tom videu, že si raz pôjdeme a vyskúšame si získať nejaké to bažantie pierko, tak teraz nadišiel ten čas a vybral som sa na tie bažantie pierka. Vtedy som spomenul, že k získaniu tých bažantých pierok budeme potrebovať nejakú takú menšiu zručnosť a tiež trpezlivosť. V prvom rade sa ale teraz vyberieme po stopách bažantov a nájdeme si vhodné miesto, kde sa to všetko uskutoční. Tak. Pohľadáme si stopy. Kde tie bažanty sa zdržujú najviac? Miesta vhodné pre bažantov sú takéto, kde sú kriaky, stromy vyššie, pretože v noci spia na stromoch v zimnom období, prevažne na stromoch. A ešte nejaký taký vyšší porast, ktorý chráni cez deň proti nepriaznivým vplyvom počasia. Tak to vyzerá. A vidíte, smeruje odtiaľto tu. Tak. Pôjdem dnu. Tam som vzadu videl ešte kriaky. Predpokladám, že tam sa ich bude sústrediť ešte viac, tých bažantov. Preto tam pôjdem. A uvidím, čo sa bude dať robiť. Možno natrafíme aj bez toho, že by sme niečo robili na nejaké tie pierka. Aj tu sú bažantie stopy. Je tu aj líšťa stopa. Sú tu aj líšky. Stopa nejakého malého hlodavca. A toto je bažant. Ďalší bažant. Ešte jeden bažant. Je tu plno stôp. A to je veľmi dobré. Tu len jednu stopu bažanta. Vidím bažantú stopu, ale nie. Asi nie. Zatiaľ nevidím. Žiadnu. Je veľká škoda. Tam je nejaké hniezdo. Akurát tu vidím jednu stopu bažanta, ktorá smeruje tu. Ale to je veľmi málo na to, aby sme vlastne môžem to tu vyskúšať. Chodia tu straky. Je to veľmi zaujímavé.
Dobre. Takže ostaneme tu. Na tomto mieste. Našiel som aj vhodné miesto. Je tu sucho relatívne. Tento konár nám poslúži nášmu účelu. Tak, trochu to tu upravím. Menej. Tak. Budem potrebovať zo pár tenkých paličiek. Prichystané paličky, tie hrubšie dám vyššie a postupne pôjdem nižšie. Prichystám si kúsky drôtu, takého tenkého. Tie paličky môžu byť pripevnené a niečo iným ako drôtom. Ja som si minule kúpil taký dôtik. Ja si natriam takéto kúsky. A teraz si pripevním paličku. Tieto paličky pripevnené. Teraz nám treba zrájiť už len jedno.
Takže, možno ste si mysleli, že to bude pasca, ale nie je to pasca. Bol to taký provizorný prístrešok, pod ktorý nasypeme kukuričku, trochu šrotu a tak. Odtiaľ. Môže prísť zver. Pekne sa napapá. Potom, keď sa kohuty budú biť, tak vám tu v okolí, alebo možno aj tu, nechajú také krásne pierko. A toto tu spravil možno srnec, pretože tu chodia srnce. Aj tam je obžraté. Keď nie bažanty, to krmivo zožerú, tak potom nejaké. Tento prístrešok si môžete spraviť aj z dreva, po prípade zakryť nejakou foliou. Keď som bol malý chlapec, tak sme prišli presne na takéto miesto, len niekde inde. A tam bolo také krmidlo, presne pre bažanty spravené. A tam bolo plno pierok. No. Takže keď budeme mať šťastie, aj tu bude plno pierok. Uvidíme. To je v tom, že tu som videl len jednu stopu bažantiu, odtiaľ to prichádzať. Tam ich bolo trochu viac, ale tu je také ideálnejšie miesto. Skoro to ani nevidno. Ináč tie paličky tam nemusíte dávať. Dajte paličku len na vrch, na spodok, poukladajte si veci, ktoré tam budete mať po ruke a potom si to prikryte ďalšou, ktorú priviažete. Alebo teraz preplietať to cez tie paličky bolo trochu zložitejšie. Som veľmi rád, že ste si pozreli aj toto moje video, aj keď síce aj no prístrešku, ale vždy lepšie ako sa tam naháňať s bažantami, pytliači chytať do pasce. Žiadnu pascu a také veci som nerobil, pretože táto tu alternatíva je oveľa lepšia. Zvieratá sa najedia, bažanty budú šťastné, aj keď sa nad tým vôbec nezamýšľajú, ale urobili sme oveľa lepšie, ako keby sme tu robili nejakú pasu, vykľačili a neviem to všetko. Tak. Čo je protizákonné. Tak. A mne už neostáva nič iné, len sa s vami rozlúčiť. A predovšetkým vám poďakovať za pozranie mojich videí, odoberanie, lajkovanie a neviem čo všetko okolo toho. Ešte raz ďakujem a dovidenia pri najbližšom videu. Áno, a mimochodom, kukuričku som zabudol doma. Zajtra si ju tu donesiem, tu to nahážem, kukuričku peknú krásnu, aj šrotík si tam dám. No, asi toľko. Možno sa mi bude chcieť a pôjdem ešte do takého hot produktu a tam predávajú kamennú soľ a pripevním ju tu alebo niekde ju tu uložím a môžu ju olizovať aj zvyky. Čaute!